Je to bylo pro tebe utkání vlastně s Chomutovem další derby? Tak je to vždy vyhecovaný zápas, každý zápas má niečo do seba, ale myslím, že s tým Chomutovom sú naši susedia, tak ja si myslím, že či dnes alebo každý jeden zápas ľudia dojdú, prídu nás povzbudiť, alebo ich tým, tak pre mňa je to vždy niečím špeciálne. Vlastně dlouho jste sahali po 3 bodech, nakonec přišel gól o nějakých 7 vteřin před koncem. Nemrzí to trošku? Tak myslím si, že všetci, čo sme boli na ľade, sme si zanadávali a určite by to bolo krajšie, aby sme mali 3 body, ale bohužiaľ chceli sme zblokovať strelu a vlastne tečovali sme si ju sami do brány, takže stávajú sa aj takéto veci, aj takéto góly, aj my sme dali víťazný gól, myslím si, že si to tečol ich hráč vlastný, takže takéto góly padajú, ale ostali 2 body doma, takže výborné. Vyhráli jste další prodloužení. Čím to vlastně je, že se vám v těch prodloužení takhle daří? Tak neviem, vytvoríme si určitý tlak a potom super, myslím, že už každý hrá tam na dno svojich síl v tom predĺžení a neviem, superi spravia ten faul a potom my to využijeme, takže ja si myslím, že je to aj v tom, že sme dobre kondične pripravení túto sezónu. I pro tebe to bylo hodně těžké utkání, měl jsi tam něco přes 30 zásahů. Jak bys to zhodnotil? Tak, neviem, snažím sa robiť svoju robotu ako všetci chalani na ľade a myslím, že pri niektorých zákrokoch som mal šťastie, takže som rád, že dneska sme strelili o 1 gól viac a to už koľko striel, to už nejak nepočítam a sústredím sa na to, aby sme každý zápas zvládli. Čeká vás ve čtvrtek Boleslav, vlastně poslední soupeř před Vánocemi. Co od toho očekáváte? Tak myslím si, že v tom zápase všetci sa budú nahecovaní, bude tam prestávka kratšia, takže všetci pôjdu na dno svojich síl a myslím, že sa to bude hrať do poslednej sekundy, takže či dnes alebo iné zápasy bude to určite vyhecované a všetci budeme, teda oba týmy budeme chcieť vyhrať, tak uvidím, no, ako to dopadne, ale verím tomu, že u nás tá sila je a to zvládneme.